KDH, Kresťansko-demokratické hnutie, bojuje za kresťanské a konzervatívne hodnoty a za to, aby sa ľudia mali lepšie na Slovensku. To aspoň chcú, aby si voliči o nich mysleli. A veľmi veriace kraje a okrese ako Orava alebo Prešovský kraj im veria, že budú udržiavať kresťanské hodnoty na Slovensku. Ale pravda vyzerá inak. V realite sú kontrolovaná opozícia ako Smer a dajú sa porovnať s miernymi republikánmi v Spojených štátoch. Pozor, toto nie je útok na členov KDH, ktorí sú v skutočnosti veriaci a chcú len to dobré pre Slovensko. Mne ide o to, ako KDH zneužíva kresťanstvo, aby dostali voličov. Ušetrím vám dlhý monológ o tom, čo KDH je a čomu verí. Ja sa chcem hlavne sústrediť na ľudí, ktorí volia KDH a prečo KDH im klame. Toto je mapa, v akých krajoch má KDH najviac úspechu. A toto je mapa kresťanov na Slovensku. A takto vyzerajú spolu. Vezmem si napríklad Oravu. Orava má najvyšší percent kresťanov a voličov KDH na Slovensku. To silné kresťanstvo je aj na tej spoločnosti vidno. A preto, keď som prvýkrát počul o KDH, tak som si myslel, že sú super hnutie. Lebo sú kresťanskí a veľa kresťanov v mojom okrese ich aj volia. To dáva zmysel. Kresťani volia kresťanské hnutie. Ale to je presne tá manipulačná taktika, čo využívajú a ktorej som aj ja veril bez hlbšieho vzdelávania. Bohužiaľ sa veľa voličov neinformuje o volebnom programe a histórie jednej strany a volia buď podľa osobnosti, ako Fica a Matoviča, alebo podľa mena. Ale sú KDH-ci vôbec kresťanskí? Predseda Mladých republikánov Alex Žambokretý to dobre povedal. A vy máte nejaké konkrétne plány okrem hrania sa na kresťanov? To je vlastne celý ich plán. Hrať sa na kresťanov, aby ich tie kresťanské kraje volili. Ale v skutočnosti nie sú kresťani. Včera bola Popolcová streda. Veľmi dôležitý sviatok pre veriacich kresťanov. Len dva politici KDH, Milan a František Majerský, urobili na Instagrame pekný post a storku o tom. Zbytok dáva na Instagram normálny obsah o EÚ a Ukrajine alebo o hokeju. To akože vážne? Vy ste kresťansko-demokratické hnutie a nie ukrajinské alebo európske hnutie. Iný príklad sú ich stanovy na oficiálnej stránke. Furt točia o tom, že my kresťanskí demokrati budeme, my kresťanskí demokrati chceme a my kresťanskí demokrati chránime konzervatívne a kresťanské hodnoty. Viete vôbec, čo to znamená byť kresťan? Lebo Boh nebol ani raz spomenutý vo vašich stanovách. Neviete napríklad napísať, my kresťanskí demokrati veríme v Boha a budeme chrániť Božie hodnoty? Lebo inak nie ste kresťani a len zneužívate vašich voličov. Väčšine voličov KDH chcem povedať, že KDH nie je vaše hnutie, lebo poznám vaše hodnoty. Ja viem, že ste včera boli v kostole a modlili ste sa krížovú cestu. Viem, že máte dobrý vzťah s Bohom a chcete mať Božiu spoločnosť. V kresťanstve je vaša identita. Ale keď budete voliť KDH, tak za pár rokov nebudete mať veriace Slovensko, lebo KDH na to nemá, aby ochránila Slovensko. Politici KDH môžu mať správne názory, ale v politike ide o to, či tvoje názory vieš zastupovať. Keď oprávnene povieš, že LGBT je pilák, alebo je to to, čo si tvoji voliči myslia, ale potom sa za to ospravedlňuješ, lebo to progresívci nemali rádi, tak nie si ochotný brániť Slovensko a zastupovať kresťanov. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel skôr ako vás. Evangelium podľa Jána, 15. kapitola, 18. verš. Vy máte zastupovať tie názory, aj keď nie sú populárne. Vy ste presne ako republikánska strana v Spojených štátoch. Máte dobré názory, ale ako progresívci začnú proti tým názorom tlačiť, tak tie názory vzdávate. Vidíme to na deportáciách. Pamätáte si, čo Trump slúbil Američanom pred voľbami? Masové deportácie všetkých ilegálov. Ani 300 000 ich nedeportoval a teraz tie deportácie aj zastavuje kvôli tlaku opozície. Ale Trump hlavne prestal tie deportácie, lebo by to bolo zlé pre jeho oligarchov. Vy by ste na Slovensku deportácie zastavili, lebo by vám to progresívci povedali a vy by ste nevydržali mať shitstorm na internete. Ale chcem sa dostať k politike, pretože je to môj hlavný problém s KDH, lebo ani jej politika nezodpovedá konzervatívnym a kresťanským hodnotám. KDH je v Európskom parlamente súčasťou European People Party Group, skrátka EPP. Najväčšia skupina v Európskom parlamente, ktorej ideológia je kresťanská demokracia. Vedeli ste, že EPP mala najprv názov Christian Democratic Group? Medzi EPP skupinu patrí aj Nemecká kresťansko-demokratická únia CDU, ktorú hlavne volia starí veriaci ľudia práve kvôli ich ménu. V zásade by mali mať isté hodnoty ako KDH. CDU sa ale zmenila od kresťansko-konzervatívnej strany na liberálnu sekulárnu stranu.
Týmto smerom ide aj KDH a za pár rokov bude na tom takisto ako všetky kresťansko-demokratické hnutia v Európe. Liberálnejšie ako sú teraz a bezbožné. Kresťanské demokracie vám nebudú chrániť kresťanskú krajinu, ale ju pomaličky premenia, lebo nie sú ochotní za ňu bojovať. Ďalší môj problém s KDH sú ich názory na Izrael. Byť za Izrael bolo možno v pohode pred 10 rokmi, ale teraz otvorene podporujete a dokonca aj popierate genocid. Keď už hovoríte o Hamase, o Izraeli, ja nepodlieham propagande. Ja nepodlieham videjkám, kde sú naštafirované deti s prázdnymi miskami a natočia ich, alebo novinári, ktorí sú v prezlečení novinárov a pritom sú to bojovníci Hamasu. Ja tomu nepodlieham. Ja presne viem, ako fungujú tieto propagandistické akcie. KDH má judeo-kresťanské hodnoty. Tak je to napísané na stránke EPP. Prečo nie len kresťanské? A nakoniec aj klamete na Instagrame, že Milan Mazurek je popierač holokaustu. Ja viem, kto si Milan. Si odsúdený extrémista? Človek, ktorý popiera holokaust? Čo je vaša obsesia s Izraelom? Je to skoro tak, ako keby ste boli strana Izraelu na Slovensko. Vy neviete, že Izrael aj ich náboženstvo je plná nenávisti proti kresťanom? Vedeli ste, že sa v Izraeli pluje na kresťanov? Viete, že si myslia, že sme menej cenní ako oni? Viete, že v Talmude je napísané, že Ježiš je v pekle? To majú byť judeo-kresťanské hodnoty? Toto slovo by malo urážať každého kresťana a podpora genocidnej krajiny ešte viacej. Vy ste kresťanské hnutie, len kresťanské. Takto to má byť a takto to vaši voliči chcú. Začnite sa správať ako kresťani a nehrajte sa len na nich. Lebo je to sprosté voči vašim voličom a keď sa naučia túto pravdu, tak ste prehrali. Ja nehovorím, aby ste prestali voliť KDH, ale vy máte moc zmeniť KDH. Stačí, keď sa len jeden okres rozhodne ich bojkotovať v ďalších voľbách, aby si všimli, že je potreba to hnutie zmeniť. Hovorím k ľuďom na Orave a na Prešove. Vy môžete reálne zmeniť KDH. Žiadajte, aby KDH a ich členovia boli kresťania a aktívne chránili vaše hodnoty a nie sa za nich ospravedlňovali. A hlavne žiadajte, aby sa dištancovali od Izraela. Keď sa tieto veci zmení v KDH, tak som ochotný ich podporovať, lebo majú dobrú politiku a dobré názory a ja s nimi často súhlasím. Ale nemôžete žiadať o hlasy kresťanov, keď nie ste ochotní pre nich bojovať. Ja som Slovak Royper a vidíme sa na budúci týždeň.